Thank you all. Dobrý den. Mr. President, Mr. Chairman, Mr. Prime Minister, thank you for your strong leadership and friendship. Mr. Mayor, distinguished guests, citizens of a free Slovakia. Thank you for your hospitality. Laura and I are honored, extremely honored, to visit your great country. We bring greetings and we bring the good wishes of the American people. Dobrý deň. Pán prezident, pán predseda Národnej rady, pán predseda vlády, pán primátor, občania Slobodného Slovenska. Ďakujem, pán predseda vlády, za milé uvedenie a dovolte mi poďakovať sa vám i pani Dzurindovej za vašu milú pohostinnosť. Moja manželka Laura a ja sme poctení, že máme príležitosť navštíviť vašu nádhernú krajinu. Zároveň vám prinášame pozdravy a želania všetkého dobrého od amerického ľudu. With us here today is a group of remarkable men and women from across Central and Eastern Europe who have fought freedom's fight in their homelands and have earned the respect of the world. We welcome you. We thank you for your example, for your courage, and for your sacrifice. Dnes sa tu s nami zišla skupina mimoriadnych mužov a žien z regiónu strednej a východnej Európy, ktorí vo svojich domovinách bojovali za slobodu, za čo si zasluhujú uznanie celého sveta. Vítame vás medzi nami a ďakujeme vám za váš príklad, za vašu odvahu a obetovanie. I'm proud to stand in this great square, which has seen momentous events in the history of Slovakia and in the history of freedom. Almost 17 years ago, thousands of Slovaks gathered peacefully in front of this theater. They came not to welcome a visiting president, but to light candles, to sing hymns, to pray for an end of tyranny and to the restoration of religious liberty. S hrdosťou stojím na tomto veľkolepom námestí, ktoré bolo svedkom významných udalostí v dejinách Slovenska i v dejinách slobody. Takmer pred 17 rokmi sa tisíce Slovákov pokojne zhromaždili pred týmto divadlom. Neprišli sem vítať prezidenta, ale zapáliť sviece, spievať piesne a modliť sa za koniec tyranie a za obnovu náboženskej slobody. From the hotel to our left, communist authorities watched thousands of candles shining in the darkness and gave the order to extinguish them. The authorities succeeded in crushing that protest. But with their candles and prayers, the people of Bratislava lit a fire for freedom that day, a fire that quickly spread across the land. Within 20 months, the regime that drove Slovaks from this square would itself be driven from power. By claiming your own freedom, you inspired a revolution that liberated your nation and helped to transform a continent. Z hotela po našej ľavici sledovali komunistickí predstavitelia tisíce sviečok žiariacich v tme a dali rozkaz zahasiť ich. Tento protest sa im podarilo potlačiť, ale v ten deň Bratislavčania zažali svojimi sviečkami a modlitbami plameň slobody. Plameň, ktorý sa rýchlo rozšíril po celej krajine. Ten istý režim, ktorý vyhnal Slovákov z tohto námestia, po 20 mesiacoch padol. Tým, že ste sa domáhali vlastnej slobody, ste inšpirovali revolúciu,
ktorá oslobodila váš národ a pomohla pretvoriť celý svetadiel. Since those days of peaceful protest, the Slovak people have made historic progress. You regained your sovereignty and independence. You built a successful democracy. You established a free economy. And last year, the former member of the Warsaw Pact became a member of NATO and took its rightful place in the European Union. Every Slovak can be proud of these achievements, and the American people are proud to call you allies and friends and brothers in the cause of freedom. Od týchto dní pokojných protestov sa Slovákom podarilo dosiahnuť historického pokroku. Opätovne ste získali vlastnú zvrchovanosť a nezávislosť, vybudovali ste úspešnú demokratickú spoločnosť a vytvorili slobodné hospodárstvo. A minulý rok sa tento bývalý člen Varšavského paktu stal členom NATO a zaujal svoje oprávnené miesto v Európskej únii. Každý Slovák môže byť hrdý na tento úspech a americký ľud je hrdý na to, že vás môže nazývať svojimi spojencami, priateľmi a bratmi vo veci slobody. I know the road to liberty and prosperity has not always been straight or easy, but Americans respect your patience, your courage, and your determination to secure a better future for your children. As you work to build a free and democratic Slovakia in the heart of Europe, America stands with you. Viem, že cesta k slobode a prosperite nebola vždy priama či ľahká, ale Američania si vážia vašu trpezlivosť, vašu odvahu a vaše odhodlanie zabezpečiť svojim deťom lepšiu budúcnosť. Ako sa usilujete o vybudovanie slobodného a demokratického Slovenska v srdci Európy, Amerika stojí pri vás. Slovaks know the horror of tyranny, so you're working to bring hope of freedom to people who have not known it. You've sent peacekeepers to Kosovo and election observers to Kiev. You brought Iraqis to Bratislava to see firsthand how a nation moves from dictatorship to democracy. Your example is inspiring newly liberated people. You're showing that a small nation built on a big idea can spread liberty throughout the world. Slováci poznajú hrôzu tyranie, takže teraz sa i vy snažíte priniesť nádej na slobodu tým, ktorí ju nepoznajú. Do Kosova ste vyslali vojakov, aby tam udržiavali mier, do Kieva za pozorovateľov priebehu volieb a do Bratislavy ste priviedli Iračanov, aby mohli na vlastné oči vidieť prerod krajiny z diktátu na demokraciu. Svojím príkladom inšpirujete nedávno oslobodených ľudí a ukazujete im, že i malá krajina, vybudovaná na veľkej myšlienke, môže pomôcť šíriť slobodu po celom svete. At this moment, Slovak soldiers are serving courageously alongside U.S. and coalition forces in Afghanistan and Iraq. Some have given their lives in freedom's cause. We honor their memory. We lift them up in our prayers. Words can only go so far in capturing the grief of their families and their countrymen. But by their sacrifice, they have helped purchase a future of freedom for millions. Many of you can still recall the exhilaration of voting for the first time after decades of tyranny. And as you watched juvenile Iraqis dancing in the streets last month, holding up ink-stained figures, you remembered velvet days. For the Iraqi people, this is their 1989, and they will always remember who stood with them in their quest for freedom. V tejto chvíli
Slúžia slovenskí vojaci s odvahou po boku amerických a koaličných síl v Afganistane a Iraku. A niektorí z nich aj položili svoje životy za vec slobody. Uctievame si ich pamiatku a pozdvihujeme ich v našich modlitbách. Slová niekedy nestačia na vyjadrenie zármutku ich rodín a krajanov. Ale vďaka svojej obeti pomohli získať slobodnú budúcnosť pre milióny ľudí. Mnohí z vás si ešte spomínajú na tú radosť prvýkrát môcť voliť po 10 ročiach tyranie. A ako ste minulý mesiac mohli vidieť jasajúcich Iračanov, ktorí tancovali v uliciach, držiac nad hlavami prsty zamazané od atramentu, isto ste sa rozpamätali na zamatové dni. Pre ľud Iraku toto je ich rok 1989. A oni si navždy zapamätajú tých, ktorí stáli pri nich pri zápase za slobodu. In recent times, we have witnessed landmark events in the history of liberty. A Rose Revolution in Georgia, an Orange Revolution in Ukraine, and now a Purple Revolution in Iraq. With their votes cast and counted, the Iraqi people now begin a great and historic journey. They will form a new government, draft a democratic constitution, and govern themselves as free people. They're putting the days of tyranny and terror behind them and building a free and peaceful society in the heart of the Middle East, and the world's free nations will support them in their struggle. Nedávno sme boli svedkami pamätných udalostí v dejinách slobody. Ružová revolúcia v Gruzínsku, oranžová revolúcia na Ukrajine a teraz i purpurová revolúcia v Iraku. Odovzdaním a sčítaním svojich hlasov nastúpil ľud Iraku na veľkolepú a historickú cestu. Vytvoria novú vládu, napíšu demokratickú ústavu a budú si vládnuť sami ako slobodný ľud. Nechávajú tým dni tyranie a hrôzy za sebou a budujú mierovú a slobodnú spoločnosť v srdci Stredného východu. A slobodné národy sveta ich budú podporovať v ich zápase. The terrorists and insurgents know what's at stake. They know they have no future in a free Iraq. So they're trying desperately to undermine Iraq's progress and throw the country into chaos. They want to return to the day when Iraqis were governed by secret police and informers and fear. They will not succeed. The Iraqi people will not permit a minority of assassins to determine the destiny of their nation. We will fight to defend this freedom, and we will prevail. Teroristi a vzbúrenci vedia, čo je v stávke. Vedia, že v slobodnom Iraku nemajú žiadnu budúcnosť a preto sa zúfalo snažia podkopať pokrok Iraku a vrhnúť krajinu do zmätku. Chcú prinavrátiť dni, kedy Iraku vládla tajná polícia a informátori či strach. Nepodarí sa im to. Ľud Iraku nedovolí, aby menšina vrahov určovala osud ich krajiny. Budeme bojovať, aby sme ubránili túto slobodu a my zvíťazíme. Victory in this struggle will not come easily or quickly. But we have reason to hope. Iraqis have demonstrated their courage and their determination to live in freedom, and that has inspired the world. It is the same determination we saw in Kiev's Independence Square, in Tbilisi's Freedom Square, and in this square almost 17 years ago. Víťazstvo v tomto zápase nepríde ľahko ani rýchlo. Ale máme dôvod dúfať. Iračania ukázali svoju odvahu a svoje odhodlanie žiť v slobode, ktoré inšpirovalo celý svet. Je to rovnaké odhodlanie, ktoré sme videli na Kievskom námestí Nezávislosti, na Tbiliskom námestí Slobody a na tomto námestí pred takmer 17 rokmi. We must be equally determined and also patient.
The advance of freedom is the concentrated work of generations. It took almost a decade after the Velvet Revolution for democracy to fully take root in this country. And the democratic revolutions that swept this region over 15 years ago are now reaching Georgia and Ukraine. In 10 days, Moldova has the opportunity to place its democratic credentials beyond doubt as its people head to the polls. And inevitably, the people of Belarus will someday proudly belong to the country of democracies. Eventually, the call of liberty comes to every mind and every soul. And one day, freedom's promise will reach every people and every nation. Musíme byť rovnako odhodlaní a zároveň trpezliví. Budovanie slobody si vyžaduje sústredenú prácu celých generácií. Po zamatovej revolúcii ubehlo takmer 10 ročie, kým demokracia v tejto krajine plne zapustila svoje korene. A tie demokratické revolúcie, ktoré sa pred 15 rokmi prehnali týmto regiónom, teraz dosiahli i Gruzínsko a Ukrajinu. O 10 dní čakajú voľby Moldavsko a neskôr i v Bielorusku. Napokon sa volanie po slobode dostane do každej mysle a každej duše. A jedného dňa sa prísľub slobody donesie všetkým ľuďom a všetkým národom. Slovakia has taken great risks for freedom in Afghanistan and Iraq. You have proved yourself a trusted friend and a reliable ally. That is why I recently announced a new solidarity initiative for nations like Slovakia that are standing with America in the war on terror. We will help you to improve your military forces so we can strengthen our ability to work together in the cause of freedom. We're working with your government to make it easier for Slovaks to travel to the United States of America. Hundreds of thousands of our citizens can trace their roots back to this country. Slovak immigrants help build America and shape its character. We want to deepen the ties of friendship between our people, ties based on common values, a love of freedom, and shared belief in the dignity and matchless value of every human being. Pre dosiahnutie slobody v Afganistane a v Iraku podstúpilo Slovensko výrazné riziká. Zachovali ste sa ako dôveryhodný priateľ a spoľahlivý spojenec. Preto som nedávno ohlásil novú iniciatívu Solidarity pre krajiny, ako je i Slovensko, ktoré stoja po boku Ameriky vo vojne proti terorizmu. Pomôžeme vám zlepšiť vaše ozbrojené sily, aby sme mohli spoločne posilniť našu schopnosť usilovať o vec slobody. Spolupracujeme i s vašou vládou, aby sme uľahčili Slovákom cestovanie do Spojených štátov amerických. 100 000 našich občanov majú pôvod v tejto krajine. Slovenskí emigranti pomáhali budovať Ameriku a tvarovať jej charakter. Chceme prehlbiť putá priateľstva medzi našimi národmi, putá založené na spoločných hodnotách, na láske k slobode a na zdieľanej viere v dôstojnosť a jedinečnú hodnotu každej ľudskej bytosti. The Velvet generation that fought for these values is growing older. Many of the young students and workers who led the freedom struggle here now struggle to support families and their children. For some, the days of protest and revolution are a distant memory. Today, a new generation that never experienced oppression is coming of age. It is important to pass on to them the lessons of that period. They must learn that freedom is precious and cannot be taken for granted, that evil is real and must be confronted, that lasting prosperity requires freedom of speech, freedom to worship, freedom of association,
and that to secure liberty at home, it must be defended abroad. Tá zamatová generácia, ktorá bojovala za tieto hodnoty, už starne. Mnohí zo študentov a robotníkov, ktorí tu viedli zápas za slobodu, teraz zápasia, aby dokázali podporovať svoje rodiny a deti. Pre niektorých sú dni protestov a revolúcie už len vzdialenou spomienkou. A dnes už dospieva nová generácia, ktorá nikdy nepoznala útlak. Je dôležité odovzdať im ponaučenia tohto obdobia. Musia si uvedomiť, že sloboda je drahocenná a že ju nemôžeme považovať za samozrejmosť. Že zlo je skutočné a musíme mu čeliť. Že trvalá prosperita si vyžaduje slobodu prejavu, slobodu vyznania a slobodu združovania. A že na to, aby sme dokázali zachovať slobodu doma, ju musíme brániť v zahraničí. By your efforts in Afghanistan, Iraq, and across the world, you are teaching young Slovaks these important lessons. And you're teaching the world an important lesson as well. That the seeds of freedom do not sprout only where they are sown. Carried by mighty winds, they cross borders and oceans and continents and take root in distant lands. I've come here to thank you for your contributions to freedom's cause, and to tell you that the American people appreciate your courage and value your friendship. On behalf of all Americans, Yakuyem, and may God bless you all.